Ahojte, dobrý deň, vítam vás pri sledovaní ďalšieho môjho YouTube videa, ktoré sa tentokrát bude venovať takým dvom mojim srdcovým záležitostiam. Jednou srdcovou záležitosťou sú deti a tínedžeri a druhou sú seniori. Ak ma sledujete, viete, že tieto témy mi nie sú ľahostajné, tak z celospoločenského hľadiska, sociálneho hľadiska a rôznych iných. Ale teraz by som sa prioritne chcela venovať práve tým deckám a mladým ľuďom, pretože som sa rozhodla, a nie je to tak dávno, urobiť také turné po školách, kde chodím besedovať so žiakmi a so študentmi o šikane, o body shamingu, o diskriminácii, ale napríklad aj o medziľudských vzťahoch, o tom, ako sa určuje hodnota človeka, o tom, čo môžu urobiť preto, aby z nich do budúcnosti vyrastli dobrí a prospešní ľudia. A možno je aj zaujímavé povedať, alebo potrebné povedať, že prečo, že to nie je preto, že nemám čo robiť, alebo že neviem čo s voľným časom, ale je to preto, lebo osobne si myslím, že človek, keď je pripravený niečo kritizovať, tak zároveň by mal byť pripravený aj urobiť niečo pre nápravu. A mne je naozaj strašne ľúto, že sme svedkami toho, že mladí ľudia si siahajú na život, že tu máme opakované pokusy o samovraždy, že sa mladí ľudia a decká seba poškodzujú, že žijú v spoločnosti, kde majú pocit, ako keby sme o nich stratili záujem. A že sú často vystavovaní témam, s ktorými si nevedia poradiť, že vidia násilie, netoleranciu, zlobu, útočnosť, agresivitu, krutosť a možno niekde v nich sa bije taká tá prirodzená dobrota s tým, že majú možno pocit, že tento svet nepraje dobrote a nepraje dobrým veciam. No ale teda vrátim sa k tomu, že celkovo vieme, že psychické zdravie mladých ľudí nie je dobré. Vieme to aj podľa toho, že kapacitne nestíhajú detskí psychiatri, starostlivosť o deti, že keď decká potrebujú hospitalizácie, nemáme na to vytvorené dostatočné kapacity, čiže ani v tej ambulantnej sfére, ani v tej nemocničnej sfére. Vieme, že doba ako taká nepraje vzťahom a láskavosti. Nakoniec to vidíte všade, sociálnymi sieťami počnúc, rodinami pokračujúc a pracovnými kolektívmi končiac. Skrátka, akákoľvek téma, kde nepríde okamžite k nejakej zhode, je dôvodom na extrémny konflikt, extrémnu hádku. No, ale teda, keďže si myslím, že mi to nie je jedno a je mi ľúto, že končia mladé životy, alebo že mladí ľudia, mnohí majú pocit, že z tejto situácie nie je východiska, tak som sa teda rozhodla, som sa ponúkla, že pokiaľ ma nejaká škola chce zavolať, tak prídem a s deckami besedujem. Tých besied už niekoľko mám za sebou a musím vám povedať, že ma to aj trošičku naplnilo takým optimizmom, lebo vidím, že deti chcú diskutovať. Že to nie je tak, že ja prídem, hodinu porozprávam a odchádzam, ale vždy po tej úvodnej časti, kde im teda rozprávam o tom, ako vznikajú tie vzťahy, prečo je pre nich dôležité, ako sa vzájomne vnímajú, ako sa k sebe správajú a snažím sa s nimi rozoberať teda, čo to je tá šikana, aký je rozdiel medzi tým, keď sa len poklopčia, aký je rozdiel medzi tým, keď už sa bavíme o ako keby trestnom správaní alebo nezákonnom správaní k druhému človeku, tak potom vždy urobím besedu. A tá beseda, alebo teda dá mi možnosť klásť otázky a to, keď kladú otázky, zvyčajne trvá dlhšie ako to, keď ja rozprávam. Čiže vidím, že ich to zaujíma a vidím, že to možno aj oceňujú, že niekto zo sveta dospelých za nimi prichádza a pýta sa ich, ako sa máte, ako sa cítite, čím žijete a čo vás zaujíma, s čím by som vám mohla pomôcť. A potom to má ešte vždy tretiu časť a to je tá, že keď skončím, poviem OK, ja teraz idem do nejakého kabinetu, alebo do zborovne, alebo do nejakej kancelárie, poviem, teraz si tam idem deti vypiť kávičku, budem tam sedieť a keď je niečo, čo mi chcete povedať, tak môžete prísť za mnou a oni prídu. Tak mám taký pocit, že to má zmysel, možno, že nezmením svet, možno, že nezmením túto spoločnosť, ale pokiaľ len jednému mladému človeku pomôžem objaviť v sebe niečo dobré a pekné,
čo bude ďalej rozvíjať, tak si myslím, že to má zmysel. No a súčasťou týchto mojich aktivít, ktorým sa teda venujem, nie je to len toto turné po školách a besedy na tému body shaming, šikana, diskriminácia, ale zároveň mám už niekoľko rokov taký veľmi pekný projekt s prvou stavebnou sporiteľňou, ktorá má taký koncept, hovorí mu, že predveď svoj talent, a je to priestor pre decká z detských domovov, ponovom, alebo teda už nejaký čas sa tomu hovorí centra pre rodiny s deťmi, ale sú to v podstate v tom našom klasickom ponímaní detské domovy, kde tieto deťáčiky, alebo deťúchy, alebo tínedžeri, alebo dorastenci, alebo mladí dospelí majú možnosť sa prihlásiť a povedať, čo je ich talent. A tým, že sa do tejto súťaže prihlásia, tak dostávajú zase takú inú pozornosť. Opäť pre mňa je to projekt zaujímavý jednak teda z toho hľadiska, že pokiaľ to má hlavu a petu, to, v čo majú talent, vedia ho pomenovať, vedia ho uchopiť a vedia povedať, ako ho budú rozvíjať, tak môžu získať zaujímavé ceny, stavebné sporenie, kde si niečo ukladajú oni, niečo dostanú od banky, dostávajú tam akože celkom vypušované počítače, takže také ako hodnotné veci. Ale z môjho pohľadu je dôležité, že prostredníctvom tohto projektu dostávajú odpoveď na otázku, či sú alebo nie sú zaujímaví pre nás dospelých, pre ten budúci dospelý svet, že či aj oni, napriek tomu, že neprichádzajú z toho štandardného prostredia, majú šancu sa uplatniť. A to sa mi na tom veľmi páči, že teda niekto, kto sa môže považovať v komerčnom svete za úspešného, a tá banka sa za úspešnú z komerčného hľadiska určite považovať môže, si nájde čas, nájde prostriedky, aby sa venovala deťom z centier pre rodiny s deťmi. A toto je asi taký ten princíp, ktorý v podstate v malom robím ja a vo väčšom to robia firmy, že každý z nás asi by mal hľadať vo svojom živote priestor, kde môže byť prospešný nielen sebe a svojej rodine, ale aspoň taký maličký kúsok aj tej komunite, ktorá je súčasťou. Lebo ak chceme docieliť nejakú zmenu, a predpokladám, že budete so mnou súhlasiť, a dúfam, že aj vy, že spoločnosť potrebuje obrodu, potrebujeme návrat k slušnosti, návrat k nejakej ľudskej komunikácii, k nejakému normálnemu zdieľaniu a normálnej tolerancii aj v prípade, že nemáme zhodné názory. Takže otázka je, že čo každý z nás preto môže urobiť. Lebo každý môže urobiť niečo, nemusí to byť veľký projekt, ale môže to byť aspoň nejaká malá činnosť, malá aktivita. Takže som rada, že jednak môžem teda participovať na projekte, ktorý zastrešuje komerčná spoločnosť, a zároveň po svojej línii si organizujem tiež nejaké aktivity, o ktorých verím a dúfam, že nebudú premrhaným časom tak mojím ako tých učiteľov, ktorí sa tým deckám venujú. A pokiaľ by ste sa teda k tejto iniciatíve pridali a urobili by ste aj vy niečo pre niekoho, kto nie je úplne ten váš najbližší kruh známych, tak si myslím, že to je taký ten dobrý začiatok lepšej budúcnosti. Takže budem sa tešiť, ak sa ku mne pridáte, a budem sa dokonca tešiť, ak mi o svojich aktivitách a postojoch k tomu, ako zlepšiť atmosféru v spoločnosti, niečo napíšete v komentároch k tomuto videu. Jo, a aby som nezabudla, budem sa tešiť, keď ma budete aj odoberať, treba ťuknúť na to tlačítko odoberať a pokojne ma môžete sledovať aj na ostatných platformách, ako je Facebook, tam ma nájdete, Renata Názlerová oficiálna stránka, potom na Instagrame, volá sa to takisto, a mám aj TikTok, alebo neviem, každý tomu hovorí nejako, takže pokiaľ ma budete sledovať, budem sa tešiť, ale oveľa väčšmi sa budem tešiť, keď teda prispiejete svojim názorom do diskusie. Tak sa majte pekne, majte pekné dni a nech je váš život bohatý na dobré skutky.